Vyvolali najmä informácie o nových nehnuteľnostiach šéfa HZDS Vladimíra Mečiara na Považí. Ten svoje impérium postupne rozširuje a miestni obyvatelia už túto oblasť po vzore ranča nedávno zosnulého speváka Michaela Jacksona nazývajú Mečiarland. Majetkové pomery Vladimíra Mečiara sa po istej odmlke opäť dostali do pozornosti médií. Mečiarova rodina podľa týždenníka Plus 7 dní kúpila nehnuteľnosti v blízkosti jeho 40 miliónovej vily Elektra. Ďalšie domy v okolí skúpil podnikateľ Pavol Talčík. Ide pritom o konateľa firmy spájanej so škandalóznym prevodom pozemkov pod Tatrami, pre ktorý sa predčasom takmer rozpadla vláda. Bývalý premiér pritom vždy prizvukoval, že výška jeho majetku sa nijak obzvlášť neodlišuje od bežných ľudí. Mal som prezvoj v Trenčíne, mám prezvoj v Bratislave, mal som Škodu 105, mám Korzu. Predseda HZDS kúpil aj niekoľko starších domov v Dolnej Porube pri Trenčíne a spolu s manželkou vlastní 134 000 metrov štvorcových pozemkov, čiže asi štvrtinu dediny. Majetkové priznanie Mečiara v porovnaní s minulým rokom prezrádza, že si výrazne polepšil. Dnes sa nám ale k tejto téme nevyjadril. Ešte neviem, čo s nimi budem robiť. Chcel som tie zrúcaniny hlavne kúpiť, aby sa neprišli druhí, lebo príde zlý sused a máte po súkromí. Diskusie vyvoláva aj šéf ďalšej koaličnej strany Ján Slota. Je všeobecne známe, že užíva majetok, ktorý niekoľkonásobne prekračuje jeho príjmy. Premiérovi Ficovi to ale príliš neprekáža. Čo by má klať oči? Že si niekto kúpi staré lietadlo, zrekonštruuje ho a potom na ňom lieta? Politici si s pôvodom svojho majetku príliš veľkú hlavu nerobia. Pomôcť by mohol zákon, k tomu ale podľa politológov chýba z ich strany väčšina. Kania Tekeľová, Ivan Rudolf, Televízia Markíza.